sa netešíš? Keď u nás už Ježiško bol, minulý týždeň. Ako je to možné? Neviem, nechal nám dáčiky v pivnici. Aha, no asi mal toho veľa. Ale hlavne nezabudni večer prísť. Zrazí už o 11. Sestra Anna? Áno, Maruška. Vám asi Ježiško nepríde však? Prečo myslíš? No, on je tu celý rok, tak teraz bude konečne rád, že môže ísť von. Asi máš pravdu. A teraz už utekaj. Ďalšie Vianoce. Bože, ako ten čas letí.
Ale nie, toto sú iné jasle. Ako postierka. Počkaj. Niekto ide. Rýchlo si skočím tým slovom. Jej, to je krásne, to je Sise. To je svätý Jozef, ten, čo vychoval Ježiška. Je spástený. Aha, tak to sa ti moc podarilo. Ale teraz už utekaj.
niečo? Čo je to tu za dospelákov? To budú traja králi. A koľko je to kráľov? Traja králi sú predsa traja. Ale tu je 5 kráľov. 5 kráľov. Maruška, utekaj domov, nech tvoji rodičia zavolajú políciu. Máme tu zlodejov. Prosím, políciu nevolajte. My sa položíme, sľubujeme, len nevolajte políciu. A prečo by som nemala volať políciu? Pretože sú Vianoce. Áno, pretože sme podmienke. Prosím. Ja tiež prosím. Ale vieš, Maruška, to nie je jednoduché, veď oni tu kradli. A keď ich teraz pustíme, pôjdu vykradnúť iný kostol vo vedľajšej dedine. Ja vám sľubujem, že do kostola už ani len nepáchnu. Ale to by zasa bola chyba. Vlastne, boli ste vy vlastne niekedy v kostole a viete, kto to bol Ježiš Kristus? Ja viem. Oni ho ukrižovali, pretože hovoril ľuďom v televízii. No viete čo, ja mám nápad. Vy tu dnes s nami zostanete na polnočnú omšu a dozviete sa niečo o živote Ježiša Krista. Áno, viete napríklad, prečo slávime Vianoce? Áno, narodil sa Santa Claus. Narodil sa Ježiško a tebe nenosil dáčeky. Nie, dostal som si ich sama. Nezavoláme predsa radšej len tú políciu. Nie, prosím, my si to chceme vypočuť. Ako je to teraz s tými Vianocami? Tak Maruška, povedz im to. Čo ste to hlasil? Začína sčítanie ľudu. Tak si píšte. Jozef, tesár, jeden kus. Ty si z Dávidovho ľudu? Teba si zapíšu v Betléme. Betléme. To je odtiaľto z Nazareta 150 km. Moja žena Mária je tehotná.
Tam musí ísť tiež. Áno, tam musí ísť s tebou. Všetci musia. To kto vymyslel takúto blbosť? Cisár Augustus. Čujte, čujte. Ešte chvíľku vydrž. Tu čo si je? To je chvíľ. No, strechu to má a vo vnútri teplo je. Jozef, pozri jasničky, to je snad znamenie. Prvú posteľku som si teda predstavoval inak. Nenadávaj a modli sa, budeme ju potrebovať.
Veď tam Mária, ale tam To boli všetci takí. Všetci nie, len možno v tej väzbe nenarazili na dobrých ľudí. To veľmi dobre poznám. V tú noc sa Mári naplnil čas a ona porodila syna. Dali mu meno Ježiš. Boží syn. A to sa musí v tom Božom kráľovstve osláviť. V tom kraji boli pastve. Náhle sa im zjavil anjel a zvestoval im radostnú novinu. Tak čo, ako to ide? Ticho, máme všetky ovce? Ani nie. Máme 200 oviec, ale jedna sa nám zapúlala. 99 oviec, to je tiež dosť. To hej. Ovca jedna ovca ma brzdí. Poďme sa po nej popozerať. Hľadať jednu zapúlanú ovcu nemá zmysel, Ja viem, ale dobrý pastier sa stará o všetky ovce. aby si neľutoval. Aniel, to je Boží anjel. Nebojte sa, prišiel som vám zvestovať veľkú radosť pre všetkých ľudí. Dnes sa vám v meste Dávidovom narodil váš spasiteľ, Mesiáš a Pán. Ktože sa tu narodil? Váš spasiteľ Ježiško sa narodil v meste Dávidovom v Betleheme. A ako ho nájdeme? Nájdete ho, nemusíš sa báť. Zavíte biegať, ale žiť jasťa. Tak ideme tam. Poďte, povediem vaše
Počkaj, ty si naozaj anjel Boží, tak ahoj anjel a díky. Takto sa hovorí s anjelom. Idem. A Ježiš mal byť predtým kráľom. Čo ty pastieri, našli toho Ježiška? Áno, že nepoznáte ani jednu kolegu. Poznám, pásťovce balasy. Nesiem vám novinu. Tichá noc. Poďme, bratia, do Betlema. No vidíte, a vo všetkých týchto koledách tí pastieri sú. Našli Ježiška v jasličkách, tak, ako anjel predpovedal. A pastieri sa mu poklonili a odovzdali mu svoje dary. Môj kráľ, hlásim, že sme zadržali 3 podozrivé individuá. Čo je to za gašparov? Gašpar som ja, toto sú Melikár a Baltazár. To ma nezaujíma, čo tu chcete. No, my len prichádzame. Chytili sme ich, ako sa vyzvedali od ľudí, kde sú Betleheme stajne. Aha, takže zlodej dobytka. Popravdu. Pán kráľ, my sme mudrci z východu. Vyšli sme na cestu pred Črom a Sponami. V tej dobe sa na nebi zjavila nová hviezda a ukázala nám cestu. Nová hviezda a cestu kam? Narodil sa vám tu nový kráľ, najväčší zo všetkých. Prišli sme sa mu pokloniť. Čože? Nový kráľ a najväčší zo všetkých? Ako to, že o ničom neviem? To je zrada, to je kampaň. Prepáčte, vy ste o tom nevedeli? Ale veď viete, že som vedel.
len sa mi ešte nedostavilo, kde sa narodil. Vy to viete? Tiež by som sa mu veľmi rád poklonil. My to tiež nevieme, ale veríme, že nás tam dovedie tá hviezda. Tak ma dobre počúvajte. Vy si choďte za tým svojim novým kráľom a až sa budete vraciať, tak sa zastavíte a všetko im poviete. Rozumiete? Áno, kráľ, opäť vás navštívime. Toľko hviezd. Ktorú asi myslel. Stráže! Áno, kráľ, budete ich sledovať. Rozkaz! Čo tu ešte robíte? Sledujem hviezdy. Veď nie, veď vy máte sledovať tých troch starých deťkov. Aha, rozkaz vykonám. Možno vás dovedú k tomu novému kráľovi. A až tam budete, tak ich všetkých pochytáte. Tie hviezdy? Nie všetkých tých, čo tam budú s tým novým kráľom. A hlavne toho kráľa. Ja si ho už tu privítam. chudákov, ako sme my. Ale na neho siahne. Nebojte, pre Ježiška to dopadlo dobre. Tí mudrci ho našli. Áno. A ešte sa mu aj poklonili a odovzdali mu svoje dary. Dali mu 3 vzácne dary. Zlato, mirhu a kadivo. Viete, čo to je? No, tak zlato my poznáme veľmi dobre. A to druhé neviem. Mirha je to vlastne živica z mirhovníka, ktorá má liečivé účinky. Vyrábajú sa z nej rôzne oleje. A čo to kadidlo? Áno, viem. Kadidlo je nočník pre Ježiška. Kadidlo je tiež živica, ale táto sa používa tak, že sa dáva na žeravé uliky a dym, ktorý vznikne, má dezinfekčné účinky. A tiež zlepšuje vnímanie. Tak to musel byť pohľad. Ježiško v chlieve. Pred ním tlačia mudrci a ešte mu aj dávajú dary.
Začerila na našu zemu a ukázala nám cestu do svet. Prišli sme sa pokojiť novému kráľovi. Niečo, čo nám darí, ktoré nám pomôžu prieť vaše nepohodlie. Ste láskaví. Ďakujeme. Budete musieť putovať s tými svetami. Zlato vám pomôže na dlhých cestách. Nechá vám dá zdravie na vašej ťažkej púti. A kadidlo pomôže vášmu záväzku. Malý ešte nesedí, ale ďakujeme. Sú to naozaj vzácne dary. Rýchlo, kryte sa, idú sa vojaci, chcú zabiť Ježiška. Herodes nás oklamal. Hovoril, že som mu chce pomôcť. Čo budeme robiť? Mária, zober chlapca a choď sa s ním skryť. Páni hnúť, už vás mám. Niečo hľadáte? Hľadáme malé dieťa. Hľadáte bábätko? Tu? V stajni? To snad nie. To sa ešte uvidí. To ste vy, tí traja Gašparkovia? Gašparcovia, toto sú pani Menker a Baltazár. Tak čo, našli ste nového kráľa? Bohužiaľ nenašli. Len odpočívame. Sme
Sveta, hviezda sa stráca. Tak hlavne nezabudnite vyhľadať nášho kráľa, inak si ho nájde vás. Jasné? Strácam tu čas, tak nezabudnite. Oni sa vrátia. Mária, neboj sa. Boh nám pomôže. Pozri. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Mária má pravdu. Herodes je krutý kráľ a neprestane Ježiška prenasledovať. Musíte utiecť do Egypta. Pokoj s vami. Aniel mal pravdu. Herodes bol okrutný kráľ. A tak Jozef s Máriou odišli do Egypta. Tam zostali tak dlho, dokiaľ Herodes nezomrel. A čo bolo potom s Ježiškom? To je na dlhé rozprávanie, ale všetko je zapísané v knihe. O Ježišovom živote všetko zapísali 4 evanjelisti. Marek, Matúš, Lukáš a Ján. To boli svätí, ale i vy sa nimi môžete stať. Nikdy nie je neskoro. A vy môžete začať tým, že prestanete kradnúť. No, môžeme to skúsiť. Ja, tú zlatú táčku. Keď toľko hodí,
starí rodičia, milí priatelia hudby, dovoľte mi na záver koncertu vám popriať šťastné, veselé, pokojné a požehnané sviatky, aby ste ich strávili naozaj v kruhu rodiny. To bol taký predvianočný darček od našich žiakov. Myslím si, že sa dnes naozaj snažili, takže tento dnešný koncert si pre vás pripravili žiaci a pedagógovia z základnej umeleckej školy tu v Pištickom Novom Meste. Takže ešte raz šťastné a veselé Vianoce a vidíme sa opäť na ostatných koncertoch do Novom roku. Pekný večer ešte.